Tam je taký hlavný som. Čau, čau. Aj tam sa ide. Lebo ja som sa vôbec lebo totiž ja som sa ho vôbec nepýtala, že ja som videla aj také štartovacie balíčky. Nie je to len. A ja som už dohotoval na blízce. Lebo sme sa pobili, ja tam všetci sme podpadali. Po 4 minútach ho nepúšťajú. A ja som bol, že za 50 nemám žiadny plán. A ja som bol tiež. Ja, že ten zosil kúpil a ja som nečítal. Ale potom sa mi krgam na stole. Kedy ste boli teraz? Nechám sa akože prepať a kráčať s nimi, ja som sa vygovoril. Tak... Teraz ďalšie je zobre. Som sa na to pýtala na Nahilicu. Áno, bo on je bežec, vieš, Ale ja som si ju kúpila raz ešte, keď bol nejaký stý ročník, alebo kedy, tak ja ju mám. dala som si sem spinku, aby sa Máme tu Prímejské lesy, dobrý deň. Keď budeme lepšie bežať. Počúvaj, na otáči v Dunaju. Naozaj so športovým tempom, aby si Netreba mu ten rybez začať. Nejaká voda. Ja som včera bola. Vyšiel, neviem ďalej, že je to po ceste, ale som to chodík, ako vyšiel. Izotonický. To je zle. Dovedeme, pripravené auto, my sme išli sem. Si musel mať iné. Áno. Ty si, bože, ty si. Počúvajte, Kubo. Biela trička. Som nebal maratón. Ja len čo, vidím modrého.
Nie, iba skúšala som hľadať svojich, nikoho neviem nájsť. Lebo vieš, ja som išla s chalanou, som... Vaše číslo, startové číslo, nachádza v tom prospekte, tam si môžete... Nás čaká ešte aj hlavný program, ešte autokária a šupírnikov, takže naozaj veľmi netreba ísť. Sekunda, tak už sme sa zladili. Chalani, ste pripravení vzadu? Len pripomínam, neštartujeme, nebežíme ešte, skúšame si taký skúšobný výstrel z dela, na ktorý potom budeme štartovať o 10. Dobre, tak ja si to skúsim, tak opäť 5, 4, 3, 2, 1. Ak sa vaše štartové číslo nachádza v tom rozpečení, tak doktor autobusy práve môžete odložiť svoje auto. A sa pýtali kde skúšať? Ani hrkajte, ani mráz, iba ani rozčasť. Odštartovať našu štafetu, naše farby, naše srdcia, olympijskú štafetu, dokonca aj s olympijskou pochodňou Elena Kaliska. Máte to súčasťou tejto olympijskej štafety, tak si to môžeme spoločne s vami odrátať. Ešte predtým, než sa dostanete na štart vy, je tu olympijská štafeta. Takže pripravíme sa 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ako to vy vnímate, nie je ťažké nejakým spôsobom spolu zorganizovať, ale podielať sa na tom, že aby v meste taktiež, lebo však ono zorganizovať takéto podujatie stojí veľa síl, hlavne potom veľa nejakých takých kompromisov možno, aby sa vyšlo v ústretí, že uzavrie nejaké ulice a tak podobne, že je to náročné, alebo zase keď to máte tak základe, že ide to všetko z pohľadu v poriadku. Ja si myslím, že tieto veci sú také veľmi obľúbené medzi aj bežnými odbyvateľmi, že trošku strojenia a každorosti každej zvládnu a tieto veci sú mimoriadne nielen celostvom účastníkov, ale aj divákov, ktorí vedia, že sú publikácie a že sú myslím si, že každoročne nejako zvládnu a nebudú aj Tiež myslím, hlavne dnes sa na to naozaj veľmi pekne pozeralo, pretože nejaký človek, čo stále videl nejakého bežca a teraz ich vidíme tu. Chcel by ste našim bežcom ešte niečo odkázať takto pár minút pred ich výkonom? Všetkým prajem veľa síl, veľa energie, veľa dobrej nálady, veľa športového ducha a fair play a verím, že sa stretneme. Neoštartovať, 74. ročník, Impuls národného behu, Delín Bratislava. 10, 9, 8, 7,